druha v celej svojej kráse. 17,27 čistá váha. Ahojte, no takže konečne sme na mieste. Dneska sme prišli na štrkovisko Veľký Cetín, miesto číslo 26B a vyzerá to celkom fajn, veď posúďte sami. Nie je tu skoro nikoho na celom rybníku, to som tu ja. A oproti je jeden rybár. Ja sa budem snažiť chytať niekde tu v týchto miestach, tam pri tom poloostrovčeku alebo čo to je, pri tom výbehu. Jednu a druhú niekde tuto. By mal byť taký špic plytkej vody. Tu v týchto miestach niekde by mala byť taká dosť veľká hĺbka, ale tam možno chytajú z chatiek, čo sú tu ľudia. Tam, tých, myslím. Tu z druhej strany, ja neviem, či som videl na jednom alebo na dvoch miestach ľudí chytať. Tak toto tu vyzerá. Že pecka. Mám tu takýto altánok. Vzadu tojtojka. Bol som ju teraz pozrieť, je celkom čistá, takže super. Máme koľko? Dneska je útorok ráno, 7:45. A budem tu do nejakého štvrtku, zhruba do obeda cca. No, máme to nachystané. S tým, že prvýkrát som dal do loďky trošku viacej takéhoto mixu. Je to klasika, to čo si zvyknem robievať. Je to štvormix partikel plus pelety zaliaté dipom. Štvormix kukurica, repka, konope a tigri orech. Čo sa týka montáže, klasika 80 g olovo, obalené v šrote a 4 háčik Muga Continental, 14 popka ananás butyrík a 24 gulička od Abajcu Enzymatic. Plus som tam pridal nejaké bojlisky, je to Monster Crab od Blažeka a je to Monster Crab od Blažeka a čo to je to druhé, ani neviem. Ne, to je jedno. Je to zadipované v Sissimore patentke a
a obalené v prášku Sticky Bites patentka. To, čo zvyknem používať. A teraz to idem poslať na miesto. Prvé som si už našiel, takže za chvíľočku vám ukážem na scenári, ako to tam vyzerá. No, vyzerá to asi takto nejako. Vonku máme 7 stupňov, voda na povrchu má 12, čiže úplne ideálna teplota. Ešte to niekde sú pod 10. Čítam asi 55 metrov od brehu, čo nie je vôbec ďaleko. Takže asi v 6 metrovej hĺbke, 7. Momentálne mi tam neukazujú ani jednu rybu, uvidíme neskôr. A k druhej montáži dávam takisto partikel s peletami, len tu je tých peletiek trošičku menej. Čo sa týka montáže, to je overená klasika 3XL Lions, 16 popka tuňak, čili mango a 24 patentka GLM. To je moja najobľúbenejšia návnada, takže to tam musí ísť. Tak a môžeme to zaviesť na druhé miesto. S druhou udicou chytám skoro na druhej strane, tam čo som ukazoval na začiatku, ten keby výbežok alebo polostrov, alebo ako to nazvať. Vzdialenosť cca 88 metrov. Tu nám aj pekne rybky už ukazuje v stĺpci. No. A je to tu. Možno 15-20 minút. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable.
Išiel pod naspäť. Aj. Kokot. Mohol sa odopať teraz. To nevadí. A nič, ten mi síce nebol súdený, ale aspoň som ho uvoľnil. Kokos, to je jaký hak. Ja zarobil olovo. Haha. Škoda tej ryby, ale nevadí. Nebola mi súdená, nebola moja, to by sa aj tak nepočítalo. Takže aspoň dostala slobodu. Trošku som to stiahol. Rybky sa nám krmia na dne, sú tam aj hore veľké ryby, nádhera. Ja myslím, že to ešte o meter o dva stiahnem. Uvidíme, ako to bude fungovať, pracovať, ale parádička, ryby sú tam. Super. Ani nie 5 minút potom, čo som vyviezol montáž, potom jednom kaproviču bol namotaný na tú halusku, čo som v podstate len vyslobodil. Som mal hneď záber, teraz ho dávam von. Ale počítam, že to bude tak možno 7-8 kg, to viac nebude. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Neukáž sa. Dobre, stačí. Stačí. Rybiak. To možno aká je živá. Môžeš sa ukludniť. A je to. Prvá rybka. Pošli deda. $11.57. 2,2 dole. Máme tu druhého, ale to bude asi jednaká sorta. Z toho istého miesta, tú istú návnadu. Dokonca som ich ešte ani nemenil. Krása. Pošli, deda.
presujeme. Tu sa nám nevyšmykla rybka. Ten je väčší. Už sme sa dostali cez 10. 10,2. Výborne. Takže dáme si aj jedného lišteka, síce najmenší. Ja som dneska chytil, ale je tam. Pošli v noci praváku. No, keďže od nejakej 10. sa nám tu nič neudialo, tak som teraz aspoň ľavú udicu, na ktorú vôbec nebol žiadny záber, čo tam bola hneď od začiatku, previezol. A dal som ju v podstate sem niekde, rovno pod breh, teda pod breh, možno 2 metre od brehu, do hĺbky nejakých 6,5 metra. Uvidíme, čo sa tam bude diať. Nejaké rybky tam boli podľa sonáru, tak uvidíme. Mám taký pocit, že skôr sa budú tie ryby točiť nad ránom a po večeroch popri krajov ako niekde v strede. Tak uvidíme. Čaute zatím. Asi 5 minút po prevezení bol záber. Tam. Konečne ďalší. Po dlhšej dobe mám tu rybku. Je tiež taká menšia, ale poteší. Pošli babku. No, v katučkej chvíľky je tu ďalší. Ale tento už je konečne aspoň o malinko krajší. Ale je tak nič moc, možno okolo 10 kg. Viac pochybujem, že bude mať. Ani toľko si myslím. Krása. Tak.
Takže keďže celý deň som v podstate ťahal len také tie malé násadu, dá sa povedať, že tuto od tých 6 do tých 10 kg, chytil som ich asi 9 alebo 10, neviem. A keďže sa nám už začína stmievať, čo chvíľa už bude aj tma, tak potrebujem niečo zmeniť a to si ukážeme teraz. No. Takže v podstate na túto jednu udicu dám 2,24 bety od Carp Inferna, samotné, bez ničoho, sú to ťažké gule, samozrejme šrot na olovo a na druhú udicu takisto šrot na olovo, ale dám tam 2,24 gule 3XL Lions plus pelety od Sticky Bites. Gule sú, čo sú to, jaké gule? GLM patentka a peletky sú 2,3 mm tiež patentky. No, a toto tam bude celú noc. Takže tú betu budeme mať tu. Voda sa nám trošku oteplila na nejakých 14 stupňov hore na povrchu. Rybky tam sú kúsok od toho, tak uvidíme, čo z toho bude. Dúfam, že keď sú tam už 2,24, že to nezoberie taký malý, ale niečo krajšie. Však uvidíme. No a druhá udica, tá ide sem. To je GLM patentka od 3XL Lions. Dobré ránko. No, keďže v noci nebolo absolútne nič, teda nič. Na obidvoch udicách boli jemné pípance, ale to aj to na každej iba raz. Ja to skôr prisudzujem tomu, že tam boli nejaké prejazdy ryb a nie zábery. Tak teraz si idem dať kávičku a hneď potom to poprevážam s tým, že zase zjemním trošku tie montáže, alebo teda návnady, a vrátim sa k tomu, čo som používal včera cez deň, čiže 24 gule so 14 popkami a budeme bojovať ďalej. Uvidíme, čo to prinesie dnešný deň. Máme trošku pod mrakom, už nie je to úplne slnečné, tak ako to bolo včera. Takže uvidíme. Vyzerá, že možno aj trošku zafúka podľa tej farby toho slnka a tých mrakov, tak uvidíme. Takže vyspinkaný, oddychnutý, môžeme bojovať ďalej. Čus! Takže prvá udica už je vonku, už je nachystaná v loďke. A nie je pravda, že by som v noci nemal žiadne hryzance. Mal som. Udeženie od kaprov, ale od potkanov. Celú lopatku mi ohryzli. Sviňuchy jedny. Nič, budeme musieť schovať na noc. Ak sa ja nebudem chcieť vzdať. No a tak ako som hovoril, idem to trošku zjemniť. Takže dávam betu od Carp Inferna, 24 gulu so 16 popkou tej istej príchute a uvidíme, čo sa bude diať. To je na prvú udicu, za chvíľku vám ukážem aj druhú. No, už som aj tu. A to, čo sa začalo teraz diať, to som ešte v živote nezažil. Pred chvíľkou som sa prihováral s tým, že celú noc ani záber, nič. Tak som to išiel previesť, tak ako som vám ukazoval. Nestihol som došponovať silom swinger prvá jazda. Samozrejme, lodička, keď došla na miesto, neukázala ani jednu jedinú rybu na mieste, ale okamžite bola jazda. Ten sa mi po chvíľke, asi v polovičke zdolávania odopol. Tak som to zaviezol znovu. Zase som nestihol došponovať silom. A tohoto sa mi už ale podarilo vytiahnuť. Neskutočné niečo, len škoda, že sú to všetko rybky jednej kategórie. Ale krásne. Pošli deda. Alebo babku. Presne ako som povedal, rybky tej istej váhovej kategórie. Presne o tomto hovorím. Druhá udica ešte nie je ani vo vode. Mám jazdu.
No, je tu ďalší krásavec. To už je trošičku väčší. Ale stále to nie je to, čo by som si predstavoval, alebo čo by som chcel. No. Spolupracuj trošičku. Tak. Pošli v noci babku. No, najväčšia výpravy. Takže začína to stúpať pomaličky, ale isto. 10,66. Najväčšia zatiaľ. Konečne sa to podarilo. Sice to ešte nie je úplne to, čo by som chcel, ale už cetín začína vydávať svoje poklady. Krásny. Ulatý. Zdravý lišček. No. Pár minút som sa s ním natrápil trošku. Len teraz by mohol spolupracovať a nechať sa odchopiť. No. To bude ale chvíľku trvať asi. No poď môj. Takto sa to robí. Hop. Tak a je tam. V celej svojej kráse. Pošli ešte večer babku. Dobre vyžatú. No, nie je to zlé, ale už to začína vyzerať tak, ako to má. Papa, rybička, pošli babku. Yes. No, dneska sa nám to fakt pekne rozbieha. Máme tu ďalší poklad jazierka. Taký menší, ale tiež pekný. Každý jeden z nich poteší. Pošle babku. Poďte. $10,7. Paráda. No nič, ja sa chcem ísť nájsť, naranejkovať konečne, vzhľadom k tomu, že je koľko? 9:30 pomaličky. Takže dám si pivko, napapám sa a môžeme pokračovať. Čo sa týka udíc, tak obidve sú na brehu, lebo to sa fakt nedá. Ja odkedy som stál, že idem previesť obidve po noci, tak som ich ešte stále nemal obidve vo vode. Toho väčšieho kaprika aj toho posledného liščeka som chytil na túto montáž. Je to 20 jahodová gula od 3XL Lions a 14 popka polnočný pomaranč. Takže asi tak. Idem sa najesť a idem to tam pozavážať zase potom. Medzi tým si aj rybky možno trošku oddychnú, vyžerú čo tam je a aspoň nebudú to toľko plašené. Takže čus. Takže najedol som sa, zaviezol som to, zase som nestihol druhú udicu. Takže bojujeme ďalej. Zase taký krpatý, 6 kilový. Ten je taký malý, že ho nebudem ani ťahať na breh. Lišček, krásny. Ale malúčky. Na smys. Papa, pošli babku. Ďalší, taký istý. Hľadám 20. alebo koľkatý. A už vážne netuším, ako sa cez nich robiť. Takže, no, čo sa týka cetina, ten vie neskutočne potrápiť, ale dokáže ho odmeniť. Čo dôkazom je toto, že som to nevzdal. Išiel takýto krásavec. A to máme ešte jeden 24 hodín pred sebou. Nádhera. Pošli babku.
17,27. To vidno pekne. (17,27) čistá váha. Paráda. Zábava graduje. Sa teším na to, čo bude ďalej. Ďalší krásavec, ktorého ani nebudem ťahať na breh. Na čo? Je taký malý. No čakaj. Lau. Kšc. Mazaj. Papa. Tak, máme tu ďalšieho drobca. Taký živý. Krásavec. Pošla babku v noci. No. 9,2. Nádherný. Gogo, odfotíš sa s ním? Áno, poď pri ňu. Tata nám urobí video. Poď na to, tie vlasy zostri. A ty ho nechytaj, Gregor. Ostanú ho chytať, dobre? Akurát je slnko tam. Nádherný. Veľký. Nádherne sfarbený. Pošli deda. Mua. Daj mu pusu z druhej strany. Poď mu dať aj ty pusu. A, daj mu pusu. Počkaj ešte. No, Ešte jednu? Mamine? som to nevidel. Daj mamine pusu. Tak a teraz daj mamine Fišku pusu. Nie! No, nerokuj, veď to nechutné, prestaň. No, nebudeš ma sladkosť. Stano, typ na váhu. 13. 13. Gregor, typ na váhu. Dal 12,7. Mama. 12,3. To, čo ukáže váha, tak 12,2 treba dať dole. 2,2. 2,2. 40. 14,41. 2,2. Tata, ja som mal najbližšie. Tatan bol bližšie. Ja som bola 12,3. A to som povedal 12,6. Iba o 900 deko. 2,7. Ja som povedal 12. No, mám tu aj návštevu. Prinesli mi jesť. Ale ani to nestíham. Šéfe, zakývaj! A ďalšia odmena. Takto to má nejako vyzerať. Aspoň. Takéto keď vyšli. 3-4 dať. Bohate mi to stačí. Pošli deda. Pätnásť rovných. Paráda. Dobre. To možné. Nebudú spolupracovať. Krása. No, po dvoch šupíkoch prišiel síce menší, ale naozaj krásny. Naozaj je pekný. Keby mal tak aspoň 25 kg. Ahojte, no teraz vám idem ukázať svoju taktiku, ktorú zvolím na túto noc. A tá je teda taká. Čo sa týka montáži háčikov, použijem klasické Rony rigy.
kde háčiky budú tak, ako ľúbim používať, ale nebudú štvorky, ale budú len šesky Muga Continental, tak ako to je tu. Je to klasický Ronny rig. Čo sa týka návnat, tak na jednu použijem budú toto 16 mm wafterky. Sú to wafterky od firmy Dudibite. Je to Mr. Red Super Hot. Tu v krabičke je kombinácia 14 a 16 mm, ja som si vybral tie 16 mm. Tak, toto sú oni. A samozrejme na hrod alebo na tú špičku dávam aj broček, tak isto ako som to skúšal v dolnom bare. Čiže to je jedna montáž, druhá montáž je úplne tá istá, totožná, čo sa týka háčikov a tak ďalej. Takisto s bročkom. Akurát tu som dal tiež dve 16 mm wafterky. Akurát sú tu wafterky od Sticky Bitesu Active Krill. Tu je to. Takisto 16 mm. K tomu dávam takúto PVA pančuchu som si urobil z peletiek Sticky Bites Bloodworm. Sú to 6 mm peletky. To celé takúto PVAčku potom namočím do likvidu od Sissimore, je to takisto Bloodworm, nechám to dobre natiahnuť a potom to celé tak, ako to je, namočím alebo vyválam v Active Mixe. Ono to potom vyzerá takto nejako. Sú to také rezníky a to dám na háčik. Čo sa týka krmenia, tak do loďky nebudem dávať dneska alebo túto noc kompletný partikel, tak ako som to robil posledné 2 dni. Ale mám tu v kýbli nachystaný čisto fermentovaný tigrí orech, ktorý budem dávať k lodičke a to bude všetko. Prečo som pristúpil k tejto zmene? Dôvod je úplne jednoduchý a ten je ten, že za tieto posledné 2 dni sa mi síce podarilo chytiť kopec kaprov, kopec pekných kaprov, ale žiadny taký veľký, aký by som si predstavoval na toto ročné obdobie, alebo kvôli akému som tu. V podstate chcel by som chytiť aspoň jednu 20 plus, tak uvidíme, preto som to skúsil urobiť podobne ako naposledy, posledné 2 rybačky v dolnom bare na Relax Parku, kde som použil menšie háčiky, menšie návnady, nebudem toľko krmiť, dám tam PVA pančuchu a uvidíme, čo sa bude diať. Je momentálne nejaké 5:30, a keď vidíte vonku, už je celkom pekná tma. Tu z tejto strany nám zapadá slniečko, ale ináč všade do kolečka už je celkom pekná tma. Tak uvidíme. Možno okolo 6:30, pol 7 to poprevážam a budem čakať do rána. Dúfam, že sa mi podarí niečo krásneho chytiť. Pokiaľ áno, tak sa vám ozvem. Pokiaľ nie, tak sa vidíme až ráno. Čaute. No a čo teraz? Jeden nočný jazdec. Tam druhý. Výborne. Nie len potkaní útočia, ale aj ježko. Strašne veľa potkanov a všelijaké hávedi tu je a strašne sú drze. Dobré ránko, máme tu posledný deň. V podstate, čo sa dialo v noci, celú som tu prespal. Mal som 2 zábery, 3 zábery. Z toho 2 ste videli, to boli ten jeden kaprik, čo som ho vyťahol a popri tom, čo som mal tú ďalšiu jazdu, hneď ten double, s tým, že ten kaprik mal nejakých 11 kg zhruba. A čo sa týka toho druhého, keď som sa dostal k udiciam, síce som ho ľahúčko priťahol k brehu, ale videl som, že keď som navíjal, tak na jednom mieste bol dosť dobre poškodený silón, už pred koncom, alebo lepšie povedané pár metrov od šokovky. A ryba išla ľahúčko, ja som si myslel, že to je nejaký možno zase taký maličký 6-7 kg kaprik. Ale keď som sa dostal na šokovku a ryba v podstate zbadala svetlo ščelovky, tak sa rozbehla a ja som tú rybu nie, že nevedel zastaviť, ja som ju nevedel ani len pribrzdiť.
A išla, až kým sa nedostala na to miesto, kde bol poškodený silón. A pekne som videl, ako ten silón prešiel cez prvé očko a ako sa dotkol druhého. V tom momente to ustredilo a bolo po rybe. Takže čo to bolo, neviem, ale muselo to byť niečo obrovského, niečo, čo som ešte na udici nemal, pretože stiahol dobrých, nechcem klamať, možno 25 metrov bez toho, aby som ho čo len pribrzdil. Takže, a to som mal poriadne dotiahnutú cievku, lebo som vedel, že tam je poškodený ten silón. Takže možno som prišiel aj o rybku 30 plus, ale neviem, no. Nechcem špekulovať, lebo som to fakt nevidel, ale neskutočnú silu to malo a tak silnú rybu som ešte nevyťahol. A potom som to ešte raz zaviezol a nad ránom možno okolo 3., pol 4., ani neviem, ani som poriadne nepozeral na hodiny. Som mal ďalší záber a to bol kaprik taký, ja neviem, 9 kilový, tak toho som ani nefotil, nenatáčal. Neskutočne sa mi chcelo spať, unavený po včerajšku. Takže momentálne je vo vode len tá jedna udica a tá druhá je ešte stále nenaviazaná. Ale neviem, či ju aj vôbec pôjdem naviazať, pretože som totálne rozbitý. A v prvom rade si idem dať kávičku a potom uvidím, čo sa bude diať ďalej. Ak bude nejaká rybka, tak sa ozvem s tým, že... a už je tam záber. A je z toho takýto junior, ja neviem, či môže mať 4-5 kg, viac nemá. No, takže v podstate všetko zbalené. Vidíte, miesto kompletne prázdne, všetko pekne vyčistené. Takže v podstate, čo sa týka tejto výpravy, tak ju hodnotím pozitívne, pretože som si zachytal kvantum ryb. Sice menších, ale to nevadí, každá jedna ryba sa počíta a kto si necení malé, nezaslúži si ani veľké. A v podstate Svätý Peter mi týmto dal najavo, že ešte nie som pripravený, alebo mám málo hodín odsedených na to pri vode, aby som si zaslúžil niečo väčšieho. Nevadí. Určite som sa z tohoto poučil, zobral som si nejaké tie veci z toho, aby som vedel, čo ďalej. Takže tak. Dobre, je koniec roka, je v podstate dneska 31. oktobra. Začína nám november, december, v podstate už na mňa dosť veľká zima. Ja viem, že nie je ešte taká zima, ale tá voda už je dosť studená a ja neznášam dávať ruky do ľadovej vody. Takže čo sa týka mojej sezóny tento rok, pravdepodobne už skončila. Pokiaľ by bolo naozaj, že ešte nejaké pekné počasie, tak možno polke novembra, v druhej polovičke novembra by som ešte vybehol. Buď na Jatov, alebo do Dolného baru na Relax Park, ale to ešte uvidím, ako sa podarí. Pokiaľ nie, tak sa vidíme až na budúci rok. Užite si čo? Koniec roka, Vianoce, Nový rok, v podstate celú tú zimnú sezónu, kedy sa na tie kapre moc chodiť nebude dať, po prípade nejaké iné ryby zachytať, ktoré sú skôr na takúto chladnú vodu, nejaké dravce, v zime možno miene a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, takže toľko z mojej strany zatiaľ asi všetko. Takže buď sa vidíme ešte v druhej polovičke novembra, alebo až budúci rok. Čaute.